Láska? Som tučná? Ty moja princeznička najkrajšia. Vôbec, si najkrajšia na svete. Nie som tučná. Vyzeráš jak vorvaň v objemovke. Počúvaj, nehrala si ty hlavnú úlohu Zachraňte Viliho 16? Ha, ha, ha. Choď do biče. Prosím ťa, môžeš mlčať menej otravne? No ja si pokojne vystúpim. Nie, prosím ťa, nevystupuj. Prečo? Počkaj, kým pôjde kamión. Mrdáš fantastične, brutáľu! Ak to bol zlý chlapec? Môžem si tipnúť? Bolí ťa hlava, nie si oholená a máš krámy. Môžem si tipnúť ja? Si unavený, vozil sa na tebe šéf a spávaš s mojou najlepšou kamarátkou. Presunieme to na 15. Ok, buknem si. Mám. A ja. Milujem ťa. Ďakujem. Ja by som vás poprosil tie predhonené žraločie varlata na divoko. A ja vás poprosím rukolu s rukolou. Napite? Potešilo by nás to prosečko Chambolon d'Orno s jahodkami. V poriadku, hneď to bude. Dobrý, pozornosť podniku, nech sa páči. Hey, ďakujeme. Ďakujeme, ale my také nepapáme. Zabudol som. A čo vám prinesiem? No, tak ja by som vás poprosil teda tú grilovanú pazuchu z dinosaura s olomouckými sirečkami. No. Sa zbláznil? Večetríme. On si dá výfonku deluxe a sódu. A ja vás poprosím steak Kobe a polovičnú porciu zeleninky, keďže šetríme. A filtrovanú vodu Fiji. V poriadku. Ďakujeme. Pane Bože, chuďa Rose. To musela byť nejaká katastrofa, počuj. Prenikol do pásma, pať vyrazil dopredu, aby podporil útok, teraz sa musí... Ty miluješ mne. Ty prestaň, ale mne tu hrajú horné orešany s dolnými rúžbami. Pozerám seriál. Ty mne miluješ. Ideš za kam? Nevypustil súboj, ale v zápäti. Máš Teflomiča, kúkam seriál. Chodobíče. Ja! Koho piješ? Spätná prihrávka našla Mortena Osta. Ale opäť vyrovnali, druhýkrát ukázali odpor na náš vedúci gol. Pošúpali ste si banány do hola a zabudli ste na ne. Omylom ste vložili banány do chladničky. Sú celé hnedé a obité. Nezúfajte, odveste ich k nám do zberného dvora Zberný a syn a pokazené banány vám už viac nebudú otravovať život. Zberný a syn, vaše ultimátne riešenie pre problémy s banánmi. No a tu máš, daj si čo chceš. Inak láska, on sa nás pozval zajtra na obed. Dúfam, že sa mu budem páčiť. Ale akože on je v pohodičke, s ním si podľa mňa budete rozumieť. Bojoval vo Vietname, holými rukami zabil holého medveďa a má čierny pás v UFC. Dobytče. Láska, čo robíme v nedeľu? Otec mi volal, že či prídeme na obed. Čo? Zradujem, ešte stále sa nemajú rady. Fú.
just pardon my manners. Girl, how you shake it, got a nigga like. It's a Kodak moment, let me go and get my camera. All I wanna know is sexy, can I hit it from the front, then I hit it from the back. Zlatinko, nerobme si takéto dobré. Veď my máme taký krásny vzťah. Prepáč, láska, už sa to nestane. Vieš, že ľúbim iba teba. Sexy can I just pardon my manners. Girl, how you shake it, got a nigga like. It's a Kodak moment, let me go and get my camera. All I wanna know is sexy can I. Just pardon my manners. Girl, how you shake it, got a nigga like. It's a Kodak moment. Pozri, aká čajka. Myslíš, že by šla do trojky? Debil. Tak prepáč, že som ťa chcel zapojiť. Nie, láska, ty to polož. Nie, ty to polož. Ja teba viac. Nie, zlatičko, idem spinkať. Papa. Milujem ťa, pa. No čo, zlata? Kedy budeš točiť ďalších Avengerov? Si pripravená? Darling, just dive right in. Follow my lead. Láska, ty si mi kúpil Audinu. Ďakujem. Miláčik, ďakujem ti za najkrajšie 2 týždne môjho života. I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just... Dnes mám narodeniny. Zabudol si však? Nie. Nedá sa to vymeniť. Láska, čo varíme? Špagety? No, idem sa vysrať. Nechaj dosku dole. Láska, ja ťa poznám týždeň a ja mám pocit, že ťa poznám celý život. Presne, ja to tak cítim, ale aj tak stále ľutujem, že som ťa nespoznala skôr. Vieš čo, možno keby sa spoznáme skôr, tak by sme neboli na seba pripravení. Máš pravdu. Malo to tak byť, pretože to, čo vyžaruješ, tak to vlastne k sebe priťahuješ. Ja pri tebe úplne zabudám na čas. A na rodinu, a na priateľov, a na povinnosti. Môj najlepší priateľ? Ja už aj neviem, kto to je. No však jasné, ty si stred môjho vesmíru. A ty môjho. Zlato? Poďme niekam. Kam? Veď už spolu nikam nechodíme. Jakže nie? Minulý týždeň sme vynášali spolu smeti. Pravda. Láska, toto je ten najkrajší deň v mojom živote. Mi sa strašne páči, že ja som pri tebe sám sebou. Idem po to vínko, dobre? Konečne.
Není zlé. Hej? Dobre, tak dobre. Každá druhá trojka na Slovensku je odmietnutá. Nebojte sa experimentovať. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were someone. Čo to tu máme? Špagety. Špagety? Talianske. Ale, aké originálne. Čo si taká vysmiatá? Nie som. Vieš čo, vymeň si to so mnou, ja mám viac, ja nie som až taký hladný. Počúaj, mne sa zdajú, že máš čerstvejšie, ukáž sem. No nie, daj to sem. No nie, vieš čo, počúvaj, tunak je viac, daj si normálne, budeš mať viac. Tu máš tieto, ja som si spravila tieto.